Ty kokos, počkaj. To je pojazdné? Toto je mini od Red Bullu. Videli ste ho na mnohých akciách, rozdal 1 000 000 Red Bullov. Teraz ho však ideme mierne upraviť. Veľmi mierne. Ja neviem, dokedy nás bude Red Bull takto udivovať. Každopádne dôvod, prečo nás práve s Henrikom vidíte demolovať toto ikonické auto, je slogan "Iba z popola povstane Fénix". Inými slovami, z tohto auta bude naložený herný stroj. Návrh a zadanie znel jasne. Chceme obrazovky, herné konzoly, volanty a čo najviac. Kým sme my dúmali, chalani z Hederic Designu zatiaľ vyrobili kompletne celú hernú konštrukciu, vyriešili elektriku a lamináciu. A ja už ho vidím. Wow, tak to je top. To som nečakal. Ani sme sa nenazdali a z ojazdeného minička sa razom stala ďalšia ikona v našej slovenskej Red Bull garáži. A keďže to, na čo sa pozeráte, je absolútny unikát, pozval som si aj zo pár kamošov. Wow. Ty kokos, počkaj. Môžem? Myslím si, že môžeš. Počkaj, musím, lebo neviem, že to je pojazdné? Red Bull Gaming Mini pokrstený a vy ľudia sa môžete tešiť, pretože ho budete môcť otestovať tiež. Zatiaľ stavbe zdar.